Zdravím vás, dneska to bude niečo od môjho obľúbenca Mariana Čerkovského, zvaného aj Marian Čertovský. A síce pieseň Myslím, že môže byť. Pieseň je aj reakcia na viaceré vaše priania, že by ste radi túto pesničku videli v tutoriáloch, takže nech sa páči, je tu. Pôvodne je postavená do A-duru, ja ju s vašim dovolením posuniem o 2,5 tóny nadol do G-duru. Takže G-dur. Začíname v G-dure. Sloha obmienia 3 akordy G-dur, G, D, G, H, D, G, D-dur, D, D, A, D, Fis a C-dur, C, G, C, E, G. Čiže hlava bolí a život má milý. Čo sa robí, nechápem sám. Zachránený som v poslednej chvíli. A tu je krátky prechod. 3 akordy, E-moll, E, H, E, G, G-dur a D-dur. Takže hlava bolí a život má milý. Čo sa robí, to nechápem sám. Zachránený som v poslednej chvíli, keď a sme tu, len malú nádej mám. A opakujem to isté. Nemôžem ísť len po prúde rieky. Zdá sa, že viem niečo už viac. Dôležité je plávať vždy s niekým, aby to isté. A tiež zabud E-moll, núd, G-dur sa báť, D-dur. Myslím, že... A ideme do refrénu. Refrén, obmena akordov. G-dur, D-dur, C-dur. Nie je to D-dur až tak. G-dur, D-da, D-dur, C-dur. Myslím, že... Čiže dvakrát tam bolo G, D, C, D. Gusto, Dušan, Cyril, Debil. Nie je to... A prechádzam do E-mollu. Zle. Myslím, že môže byť. Z E-mollu do G-duru je raz a pozor A-dur, najlepšie sedmičkový, A, E, G, Cis, E. Raz prídem určite naspäť do C-duru, viem, kam som, čiže do C-duru a potom nedošiel, to bude C9, čo bude 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Čiže C, G, C, D. Som nedošiel a naspäť do A7, čiže A, E, G, C, E. Zopakujem, rýchlo refrén. Myslím, že môže byť. Nie je to až tak zlé. Myslím, že ide ten prechod E-moll, že môže byť G-dur. Raz A-moll, prídem určite C-dur. Viem, kam som, C9 nedošiel. Naspäť A-dur. A sme v druhej slohe. Ukradnuté mi môžu byť kľúče, čiže G, D, C, opäť klasický. Klasická schéma ako z predchádzajúcej slohy. A tým pádom máme vlastne celú pieseň vybavenú.
a máme takú prvú, povedal by som, zjednodušenú verziu. A pre tých, ktorí by ju chceli trošku možno upraviť tak, aby znela trošku viac ako zavrali do uška, tak pre tých tu mám malú zmenu, a síce úvod. Hlava bolí a život má míň, ostáva totožný s prvou verziou. Čo sa robí, to D-dur a C-dur, nechápem sám, zachránený som v poslednej chvíli, keď malú. Tu je zmena, nepôjdem E-mol, malú, G-dur, nádej, D-dur mám, ale pôjdem malú, E, G, H, čo je vlastne akord, ktorý sa volá, že G lomeno D, alebo D, H, D, G. Čiže malú nádej mám a A-dur 7. Len malú nádej mám. A ešte jeden nádherný akord, prechodový. Myslím, že môže byť. Nie je to až tak zlé. Myslím, že... Tak ešte raz. Keď to je klasický E-mol, potom ide to D, H, D, G. A7 mám A, G, cis, E a prichádza myslím, že môže, čiže keď našu rýchlosť mám a prechodový akord D, D, G, C, E. Myslím, že môže byť, ja som v refréne, môže byť jeden. Ešte raz v rýchlosti. Zachrán v poslednej chvíli. To je viac menej všetko. Ja myslím, že môže byť.